Dobrý deň, ja vás tu vítam dneska. Ja sa teda ešte raz predstavím. Ja som produktový manažer spoločnosti L'Oréal na značke L'Oréal Paris. A spolu so mnou je tady oficiálna vizážistka značky L'Oréal Paris Renata Zelinková, ktorá vám vlastne bude demonstrovať jeden z lookov, ktoré dúfame budú chcieť aj naši zákazníci. Čo bude mojou úlohou? Vy už ste tu mali nejakú krátku schôzku ohľadne organizačných vecí. Ja vás skorej prevedem cez tie hlavné produkty, aby ste vedeli presne povedať zákazníkovi, o čom sú a čím sú také zaujímavé. Ešte teda, než prídeme k tomu, čo vám chcem povedať, ja sa chcem opýtať, že koľký z vás už boli minulé trebárs na tom školení na KRS animácie? Takže taká polovica. Dobre, super. Takže už asi viete, čo vás čaká. Aké to dneska bude. Bude to veľmi príjemne, takže sa nemusíte bať. A teda prejdeme k tomu, čo vám vlastne chcem odprezentovať. Ako už ste možno stihli postrehnúť, vlastne značka L'Oréal Paris je partnerom festivalu v Cannes a vlastne pri tejto príležitosti aj tohoto roku robíme animácie, pretože chceme sa dostať ľuďom do povedomia ako ten partner festivalu Cannes, pretože vlastne v priebehu kvietna a června bude prebiehať Cannes a preto chceme aj ako značka byť priamo v mieste predaja. Chceli by sme tento zážitok približiť aj spotrebiteľom a preto tieto animácie vlastne organizujeme. Preto chceme líčiť týchto zákazníkov, aby vedeli, že vlastne značka L'Oréal Paris má skutočne produkty, ktoré za to stoja. Na čo bude najväčší fokus, teda najväčší záber, bude hlavne na dve novinky, ktoré máme. Hneď prídem k ním podrobnejšie. Je to vlastne maskara So Couture a liner, vlastne očná linka a taktiež kolekcia rúžov, rtenek a lakov na nechty. Tu nás som na slajde dala taký príklad komunikácie a modelovej situácie, ktorú by sme tak nejak od vás očakávali. Pretože vo zvyku väčšinou majú vizážistky alebo animátorky, s ktorými už mám skúsenosti, že vlastne zastavujú zákazníkov s tým, že máme tu nejakú akciu, sú slevy a dávame dáreček. A to tak nejak ani nechceme sdeľovať spotrebiteľom. Samozrejme, ja chápem a viem, že je to niečo, čo upúta na prvý ako keby upúta hneď a u toho sa skrátka zákazníci určite zastavia, lebo vieme, akí sú zákazníci, že idú hneď po darčekoch a po slevách. Každopádne my sa budeme snažiť im trošku aj predať tú informáciu o tom produkte a o tom, že máme niečo nové. Tu som dala príklad komunikácie. Chcete sa dozvedieť o líčení našich ambasadoriek, ktoré by sme vám rádi doporučili na základe kolekcie, ktorú máme pre vás prichystanú. L'Oréal Paris značka navrhla kolekciu lakov a rtenek Collection Exclusive. Prosím, dbáme na výslovnosť Collection Exclusive, skutočne ako to je napísané, priamo na mieru odtieňu pleti a vlasov. Zároveň je táto kolekcia hlavnou kolekciou líčenia festivalu v Cannes, taktiež aj s novou riasenkou, ktorú vám chcem ukázať dneska. Skrátka, takáto nejaká modelová situácia. Ide o to, aby sme tým ľuďom predstavili hneď zo začiatku kolekciu exkluzív a tú novú riasenku. Čo bude pre nich pridaná hodnota? Veľa ľudí sa vždycky pýta, aké líčenie sa im hodí podľa typu pleti, podľa farby na vlasy a tak ďalej. Veľa ľudí to zaujíma, nechá si poradiť. Preto my chceme hneď zo začiatku už ponúknuť, že máme pre nich skrátka líčenie šité na mieru, vďaka našim ambasadorkám, ktoré sú zobrazené na týchto kartičkách. Sú 4 druhy ambasadoriek, tieto 4, a ku každej máme navrhnutý štýl líčenia, alebo typ make-upu. Každá tá jedna ambasadorka má svoju rtenku a svoj lak, ktorý vlastne zodpovedá farbe jej pleti. To znamená, keď uvidíme nejakú pani, ktorá bude, ja neviem, tmavovlasá, tak ju zastavíme a povieme, pre vás mám zrovna typ líčenia presne šitý na mieru vám. A je to teda líčenie podľa Evy Longorie, podľa súdne Evy Longorie. Tak ju nejakým spôsobom zaujmeme a predstavíme jak kolekciu Collection Exclusive, tak aj novú riasenku, ktorú sa snažíme samozrejme propagovať tiež.
Čo sa bude hodnotiť pri predaji, to už ste si asi povedali na začiatku. Zameriavame sa iba na niektoré skupiny produktov. Sú to teda riasenky, kde preferujeme samozrejme potlačiť čo najviac tú našu novinku. Sú to rtenky, kde samozrejme preferujeme tú našu Collection Exclusive. Potom sú to laky na nechty, taktiež z Collection Exclusive, kde preferujeme, ale samozrejme môže to byť akýkoľvek odtieň, tých lakov máme viacej. Ďalej to sú make-upy, včetne BB krému a oční linky, ktoré samozrejme patria vždycky k riasenke a k tomu danému looku. Ako už vám asi tiež povedali, budeme rozdávať dareček k nákupu akéhokoľvek produktu L'Oréal Paris. Je to teda dvojfázový odličovač, ktorý vidíte tu na. Mimochodom veľmi dobrý, výborný, taký masnejší, krásne odličuje. Takže si myslím, že to je veľmi atraktívny dárček pre spotrebiteľov. My sme minulý rok vlastne používali pleťové vody a z odozvy, čo sme mali z terénu, tak fungovali veľmi dobre, pretože skutočne ako to je veľké, tak ten zákazník má pocit, že dostane nejaký dáreček. Skutočne hodnotný dáreček. No, samozrejme, táto skupina, ktorá bude hodnotená, je informačne iba pre vás. My samozrejme nebudeme zákazníkovi vymenovávať, a keď si kúpite riasenku, rtenku, laky, make-upy, včetne bibička a ešte očné linky a teda dostanete dáreček. To nie. My mu povieme, že k nákupu akéhokoľvek produktu dostanete odličovač. Samozrejme sa budeme snažiť tlačiť hlavne tieto produkty z týchto skupín, pretože to je to, za čo, ktoré vlastne čoho od predaja chceme sledovať najviac. Takže to budeme nejak tak podvedome vedieť a budeme sa snažiť ako keby to predať tomu zákazníkovi výmenou za dvojfázový odličovač. Ako už som naznačila, star produkty sú teda nová riasenka So Couture. Čo je na nej zvláštne? Určite vám tie produkty tu nechám potom o prestávke, môžete si ich vyskúšať, neviem, či ste mali možnosť nejak. Každopádne tu si ich budete môcť vyskúšať. Čo je zaujímavé na tejto riasenke, je to teda z rady Volumilion Lashes. Prosím, veľmi dbáme na to, ako sa vyslovujú názvy produktov, takže Volumilion Lashes, skutočne si pozrite mena každého výrobku a snažte sa to nejak tak správne vždy vysloviť, pretože už sa nám stalo, že sme boli na kontrole a slečna tam nejak hatlala nejaké milióny a nebolo to správne. Tak musíte, aj keď ste si není istá, tak skrátka zoberiete tú riasenku a napálte tam ten názov. Proste ten zákazník si musí byť istý, že vy poznáte tie produkty úplne perfektne. Takže Volumilion Lashes So Couture. Čo je na nej zvláštne, je teda kartáček, ktorý má s malinkými štetinkami, ktoré riasy skutočne precízne oddelí riasu po riase a vlastne krásne vďaka zloženiu, ktoré má, čo sú vlastne zloženie alebo čiastočky z čierneho hodvábia, zadržia tú čiernu farbu a krásne tie riasy stočia. Čiže oproti klasickým riasenkám, táto je skutočne zameraná na separáciu, takže ako vlastne aj tá rada hovorí Volumilion Lashes, mala by rozdeliť vaše riasy na milióny. Čo je na nej celkom sympatické je, že má takú krásnu príjemnú vôňu, ktorú ale samozrejme až tak primárne pozor na to nekomunikujeme tomu zákazníkovi, pretože niektorí môžu byť vydesení z toho, že majú citlivé oči a že tam je nejaká parfémácia a tak ďalej. Nie je a určite je to nezávadné očiam. Každopádne je to niečo, čo keď si budeme isté, že to tej zákazničke môže nejak prospieť alebo bude mať o to záujem, tak to môžeme zmeniť. Môžete si kľudne k nej čuchnúť. Inak, čo sme mali nejaký taký feedback alebo odozvu z návštev, ktoré sme podnikali priamo u spotrebiteľov doma, tak sme zistili vlastne z výskumu, že bežne si zákazníčky po nanesení riasenky ešte dokonca riasy oddelujú špendlíkom alebo ihlou alebo pinzetou alebo neviem čím. Skutočne sme to zaznamenali u väčšiny ľudí a preto my tvrdíme, že vlastne s touto riasenkou už skutočne nebude treba takéto dodatočné oddelenie, pretože ten kartáček je presný ako jehla. Takže toto môžete odkomunikovať tej danej zákazníčke. Samozrejme nie, že je to až také ostré, že si pichne oko. To samozrejme nechceme. Čo je k tomu, za čo sme veľmi šťastní, že sa konečne objavilo v našom portfóliu, je So Couture Liner,
ktorý je vlastne tekutý liner Fixa s veľmi tenkým hrotom a je teda tekutý, je trošku vlhší, ale krásne kreslí a ten hrot má skutočne tenučky. Takže aj keď si tie riasy krásne precízne oddelíte, máte krásne elegantné riasy, sofistikované, tak k tomu pridáte ešte očnú linku, ktorá vlastne ten váš elegantný look dotvorí úplne do detailu. Tak. Taktiež budete mať možnosť si vyskúšať. Takže ďalšia z rady je Collection Exclusive, ktorá je taktiež veľmi zaujímavá a veľmi krásna v tom, že je veľmi úzko spojená s ambasadormi alebo predstaviteľmi našej značky L'Oréal Paris. Make-up návrhári sa vlastne spojili s každou to jednou ambasadorkou a navrhli priamo odtiene rtenek a lakov na nechty, ktoré presne sedia tej danej ambasadorke k odtieňu pleti a farbe vlasov. Čo je úžasné, pretože tým vlastne L'Oréal Paris naznačuje, že naše produkty skutočne sedia každému typu ženy. Taktiež sa snažil týmito produktami vždycky vyzdvihnúť tú jej prirodzenú krásu, aby mala tá žena možnosť zažiariť. Z čoho sa skladá tá kolekcia Collection Exclusive? Sú to teda rtenky, ktoré bude 5 rtenek, ktoré majú krásny, sofistikovaný matný obal, môžete vidieť, s zlatými detailami v podobe podpisu každej tej danej ambasadorky. Čiže aj týmto vlastne je vidieť, že tá daná žena, tá daná ambasadorka si skutočne stojí za tým odtieňom, ktorý jej bol určený. Tak, budeme mať 5 krásnych odtieňov a sú presne navrhnuté tak, aby vyzdvihli každú tú ženskú krásu, ženskú osobnosť a prírodzenosť, aby ženy mohli zvádzať o 106. Tak, k tomu sú samozrejme aj laky na nechty, ktoré sú presne zasa podľa mien k danej rtenke a tie máme v 4 odtieňoch a sú opäť v telových farbách, opäť s podpisom danej ambasadorky. Na čo som zabudla u tej riasenky So Couture, aby som chcela rada pripomenúť, ako už som spomenula, veľmi si dbáme na tom, aby boli produkty správne vyslovované. Jednak vás poprosím značku L'Oréal Paris vyslovať L'Oréal Paris a nie Paris. To je veľmi dôležité. A taktiež túto maskaru budeme vyslovovať So Couture. Áno. Čiže aby sme nečítali So Couture alebo Couture alebo neviem čo, to určite nie. Prosím, So Couture. Kto vie po francúzsky a vie to povedať po francúzsky, tak samozrejme tým lepšie. Ja po francúzsky neviem, takže sa ospravedlňujem tým, čo vedia. Ale kľudne môžete, ak viete. Super. Takže toto boli také dva hlavné produkty, ktoré sú hviezdnymi produktami vlastne festivalu v Cannes, ktorý teraz bude prebiehať vo Francúzsku a samozrejme ho chceme priblížiť aj lokálne našim spotrebiteľom. Ako už som naznačila predtým, budeme sa držať 4 hviezdnych lookov, ktoré budete mať k dispozícii aj na týchto kartičkách. Podľa týchto 4 hviezdnych lookov budete môcť nalíčiť svoje zákazničky. Samozrejme, je to inšpirácia. Nemusíte sa presne držať navrhnutých produktov k tomu danému looku. Môžete sa tým inšpirovať, môžete inšpirovať tú danú zákazničku, aby vedela, ako sa nalíči podľa toho looku. Pretože na každej tej kartičke, ja vám ju tam potom kolovať, máte dokonca aj postup, ako nalíčiť s tipami na nalíčenie. Čiže sú tam odporúčené produkty. Každopádne vy môžete ten daný look nalíčiť podľa seba. Keď zákaznička nechce make-up, tak samozrejme nebudeme nútiť make-up a dáme jej treba iba riasenku. S tým, že na zadnej strane máte vlastne prehľad našeho portfólia, ktoré budete mať v kufríku, taktiež s odličovačom, vlastne micelárnou vodou a hydratačnými krémami, kde potom na záver tej danej zákazničke zaškrtnete, čo ste na ňom použili. S tým, že tam je políčko aj dokonca na odtieň, ten môžete tam vpísať tiež, aby si potom daná zákaznička vedela podľa toho nakúpiť. Alebo sa vrátiť v prípade, že si nebude chcieť kúpiť ten daný produkt hneď. Tak, aby sme si prešli trošku tie looky. Minule. Neviem teda, či sa vám dostalo už nejaký katalóg od nás alebo portfólio od nás, kde máte prehľad našich produktov.
Každopádne, určite sa s nimi zoznámite aj vo svojich kufríkoch a môžete sa pozrieť samozrejme aj tu na. Každopádne iba stručne si prejdeme, aké produkty máme zobrazené. Tie sú teda aj na týchto kartičkách. Ja zatiaľ možno pošlem tie kartičky asi týmto smerom. Tak to pošlem dve a z druhej strany, prosím vás. Tak, jednak vidíte teda kolekciu Collection Exclusive, kde máme rtenku Jennifer Lopez a lak Jennifer Lopez. K tomuto looku sme navolili vlastne podľa vizáže Jennifer Lopez dva očné tiene v rúžovom odtení a v takom krémovom odtení. Tieto očné tiene sú vlastne dlhotrvajúce, volajú sa Color Infallible a sú vlastne sypké, ale na druhú stranu veľmi držia. Takže sú 24-hodinová výdrž, sypkého formátu. Aplikátor k tomu nemáte, ale ten môžete potom použiť vlastne z očných tieňov, ktoré máte tu. Takže to bude očné tiene. Ďalej spomínaná riasenka Soul Couture a s očnou linkou, tekutou. A Make-up Lumi Magic, ktorý máte tu na. Ten je vlastne zvláštny v tom, alebo zaujímavý v tom, že obsahuje také trošku špitivé částečky, takže vlastne je na to, aby rozžiarili tú vašu pleť. Tak. Super. Máme tu look podľa nežnej Dove & Croix, kde máme okrem kolekcie Collection Exclusive v takom rúžovkastom tóne linku očnú Blackbuster, ktorá je vlastne, je to čierna fixa, má trošku hrubší hrot, než má oční linka Soul Couture, ale na druhú stranu je veľmi ľahká na manipuláciu a je skorej na takú hrubšiu linku. Čiže keď chcete skutočne vykresliť ten hrot hrubší, tak myslím si, že je veľmi vhodná. Ďalšia je riasenka False Lash Wings, alebo prezývaná aj Butterfly pre motýlí look a vytočenie vlastne rias do motýlieho efektu. Má trošku taký atypický kartáček, asi to nevidíte, ale potom sa prídete pozrieť. Má vlastne kartáček v tvare motýlých krídel, čiže má ho vytočené a to je vlastne super v tom, že keď nanášate tú maskaru, tak ju nemusíte vytáčať, ale skutočne prechádzate tým istým smerom a zachytí aj tie najkrajnejšie riasy. Mimochodom, bola to naša najpredávanejšia riasenka minulého roku a medzi zákazničkami má obrovský úspech, takže myslím si, že je veľmi, veľmi atraktívnym produktom. Tam bol ešte BB krém, ktorý máme tu na a ten je vlastne zaujímavý v tom, že keď si ho vytlačíte na ruku, tak má bielu konzistenciu a obsahuje malinké mikropigmenty, ktoré sa vlastne pri kontakte s pokožkou začnú meniť na make-up. Čiže začnú ako keby nejakým spôsobom reagovať a prispôsobia sa tónu pleti. Taktiež veľmi zaujímavý produkt, veľmi úspešný. Máme tu ďalší look podľa Swoodne Evy Longoria. Taktiež okrem klasickej kolekcie, rtenky a laku na nechty. Máme řasenku Lash Architect 4D, ktorá vyzerá takto nejak. Má trošku hustejší kartáček, klasický, a je stočená do takého šikmého spádu. V podstate predĺžuje a dáva efekt umelých rias. No a Make-up Infallible, ktoré sme mali vlastne ako novinku teraz v březnu a dubnu, ktorý je úžasný v tom, že vlastne vydrží 24 hodín, je teda veľmi dlho otrvajúci a skutočne je odolný voči potu, voči pare, voči dotyku. Keď si ho nanesiete, tak ho máte skrátka, jak si ho nanesiete ráno, máte ho aj taký večer. Čiže dokonalosť sama 24 hodiny. A linka k tomu na oči, Gel Intenza. Superliner Gel Intenza, ktorá vlastne pozostáva z kelímku s gelovou hmotou a štetečku, ktorý máte vlastne k tomu vo vnútri pribalený. Tak, k jednotlivým lookom potom nám trošku možno povie viacej Renata, respektíve si vybere jeden z nich a nám ho krajšie asi do detailu popíše spolu s nejakými tipami. Takže posledný look, tu máme Julianne Moore. Je to teda pre slečny alebo dámy s trošku takými zrzavejšími vlasami alebo s bledou tvárou, pretože ako vidíte, tak je trošku blečia v porovnaní s ostatnými
ambasadorkami. A tu okrem teda kolekcie, ktorá je taká starorúžová, sme navolili riasenku Volumilion Lashes, ktorú tu vidím. Tu je. Volumilion Lashes, ktorá je taktiež z rady vlastne odkiaľ je aj Soul Couture, ale v porovnaní vlastne so Soul Couture, tak máte štetinky trošku dlhšie a viacej dodáva objemu než Soul Couture. Soul Couture viacej separuje, táto separuje, ale ešte dodáva aj viacej objemu. K tomu je navolená automatická tuška Gelmatic, ktorá je vlastne očná linka vysúvacia s príjemnou textúrou, kde máte aj z druhej strany, pozor, strúhatko. Takže si ju potom môžete kedykoľvek zastrúhať, v prípade, že si ju zatupíte. Make-up Trúmač, ktorý je našim najpredávanejším make-upom a ten je vlastne určený na to, aby sa krásne prispôsobil každému tónu pleti, plus navyše obsahuje aj v sebe hydratačný krém, takže zlepšuje kvalitu pleti. No a vlastne paletka očných tieňov, ktorá je taká do hnedá, do šedá. Sú to Colorage Quady. Tam máte pribalený aj aplikátor. To je vlastne paletka klasická 4 farieb, kde sa môžete vyhrať potom so tieňovaním. Čo tu nemáme pri tých lookoch, ale budete mať určite v kufríku, sú tvárenky, ružové, bronzer, ktorý môžete aplikovať na líčka. Je tu aj naša najposlednejšia novinka Miss Manga, riasenka, taktiež veľký fičák, na začiatku roka sme ju uviedli, ktorá je skorej na väčší, hustejší objem. Skutočne naberá aj viacej hmoty na kartáč a má klasický kartáč a budeme to aplikovať vlastne zákazničke, keď bude chceť veľký objem rias. Samozrejme, ak nebude chceť jeden z našich lookov, tak ponúkneme tento. Máte ďalej v kufríku aj potom rtenky vo výraznejších červených farbách. V prípade, že odhadnete, že slečná si môže dovoliť trošku výraznejší look. A máte tam vlastne korektor Lumimagic, ktorý vlastne taká zákulisná informácia, že má takú istú textúru ako korektor Yves Saint Laurent. A samozrejme pudrík, ten tam bude tiež. A máte tam klasickú tušku na oči, myslím, a v hnedej farbe, aby ste mohli keď tak vykresliť obočie v prípade, že by zákaznička chcela. Tak, to bolo iba tak letom svetom. Takže toto je odo mňa všetko. To bol skutočne iba taký prehľad produktový